Premýšľate nad expanziou e-shopu? Pred vstupom na nový trh je dôležité vedieť, či je na to váš biznis naozaj pripravený. Expanzia má zmysel vtedy, keď je domáci trh stabilný a e-shop zvláda zákazníkov, logistiku aj každodenné fungovanie bez väčších problémov. Potom prichádza rozhodnutie, kam expandovať. Buď máte trh vybraný strategicky, alebo sa oplatí porovnať viac možností cez prieskum trhu a rozhodnúť sa na základe dát. Keď je trh vybraný, treba pripraviť e-shop technicky aj jazykovo. Jazykové verzie, technické nastavenie webu, štruktúra stránok, preklady a kultúrna adaptácia obsahu. Nestačí len preložiť web. Dôležité je, aby na novom trhu pôsobil prirodzene. Dôležitá je aj doprava, platby, lokálna infraštruktúra a riešenie vratiek. Práve tieto praktické detaily často rozhodujú o dôvere zákazníka. Nasleduje marketingová príprava, konkurencia, kľúčové slová, recenzie a rozhodnutie, s akým sortimentom na trh vstúpite. Pred spustením musí celý e-shop skontrolovať natívny hovorca. AI preklad nestačí a rovnako dôležitá je aj pripravená zákaznícka podpora v lokálnom jazyku. V Opoza sa vám vieme pomôcť s každým z týchto krokov. Ak plánujete expanziu, ozvite sa nám.